Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. V roku 2026 mám v pláne ukázať vám viac zaujímavých miest v Novohrade a v Gemeri. A dneska prvé video bude z Ďubákova a vyrážame z tejto malebnej obci hore na kopcoch a ideme si pozrieť výhliadku nad Ďubákovom. Zostaňte so mnou. Z dediny na výhliadku sa dostaneme po červenej značke. Cesta nám bude trvať zhruba 45 minút. Sme niečo na 900 metrov a máme krásne januárové počasie. Naozaj tam zima, ako sa patrí. Ale tu je hrebeň Nízkych Tatier a tu vzadu za mnou vidno štíty Vysokých Tatier. Takže takýto krásny výhľad sa vám vyskytne v takomto peknom a veternom počasí. Priatelia, prišli sme na Jaseninu, 995 metrov nad morom. Tu je výhliadka, ktorú si teraz ideme pozrieť. Z výhliadky je krásny výhľad nie na Tatry, ale na juh. Takže sa môžeme kochať výhľadmi na Novohrad a na Gemer. Super. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste dopozerali video do konca. Ak sa vám videá páčia, tak ich zdieľajte, aby sa dostali ku každému, kto by chcel navštíviť takéto krásne miesta v Novohrade, v Gemeri. Budem ich propagovať tento rok. Čo najviac sa posnažím pochodiť po týchto miestach. Stretneme sa na budúce. Ahojte.